sudcov, ale moja taká srdcovka sa práve stal tento bioenergetický masážny prístroj, ktorý tu mám, ktorý vám môžem ukázať, pretože je naozaj spratný, malý do ruky, je ergonomický, to znamená krásne sedí v ruke a na to, že je malý, má obrovské, by som povedal, účinky pre nás, pretože jedna vec je dotykový displej, ktorý vieme veľmi rýchlo ovládať, ale ako si môžeme pomáhať a pričom si môžeme pomáhať. Môžeme si pomáhať aj sami sebe, pretože veľakrát si myslíme, že niečo nám je, ideme lekárovi, alebo jednoducho ideme masérovi, nech nás napraví, chiropraktikovi, fyzioterapeutovi. Tento prístroj nám ponúka veľa možností, ako pomôcť pohybovému aparátu, ale zároveň ako pomôcť aj napríklad nášmu tráviacemu traktu alebo celému telu ako takému. Pretože napríklad krčové žily. Mnohí určite viete, že nemôžete ísť na masáže, beriete lieky, nemôžete sa hýbať. Práve keď si dáme správnu intenzitu, tak máme pomocou práve úžasných rukavíc, ktoré sú predkané striebornými vláknami. Tie rukavice sú spojené s týmto prístrojom, môžeme sa dotýkať tela. To znamená, nemusíme masírovať, nemusíme tlačiť. A preto aj keď máme krčové žily, si môžeme pomôcť. Budeme ťahať alebo hľadiť sa. A to hladenie práve nám pomáha v tom, že zmiernime opuch, zmiernime ten tlak v tých žilách a vieme im pomôcť, aby sa tie tromby, ktoré sú tam, rozpúšťali. Nie uvoľňovali, ale rozpúšťali, ale dá sa to. Ak máme spazmy, tak vieme si v tom pomôcť, ale nie na chvíľu, ale dlhodobo. Mal som, v podstate koncom minulého roka, ku mne prišla jedna pani, staršia, ktorá 10 rokov dozadu bola účastníčka autonehody a ochrnula na celú pravú stranu. Ale keďže mala horšiu motoriku, spadla v sprche na ľavé rameno, prišla, aby som jej uvoľnil ľavé rameno. Hovorím v poriadku, ľahla si na brucho, začal som vlastne práve s týmto bémom, s týmito rukavicami ju vlastne hľadiť, dotýkať sa, aby jednoducho som ju veľmi netlačil, pretože všetko ju bolelo. A ona mi hovorí, nemusíte ísť na pravú stranu, nič necítim. Ja som tam aj napriek tomu išiel, pretože vlastne moje dve veľké ruky zabrali hneď celú ľavú stranu jej chrbta, tak som išiel s pravou rukou aj na pravú stranu. Po 20 minútach mi hovorí, že jej tam začína niečo týkať. To znamená, ja som obnovil práve s týmito mikroprúdmi, čo? Obnovil som nervové dráhy. Ona bola veľmi šokovaná, že vlastne po 10 rokoch ochrnutia začala cítiť niečo práve na pravej strane pri lopatke. Takže vlastne naozaj sa dá sa pomáhať aj v takýchto prípadoch. Čo má tento prístroj, aké vlastnosti? Máme tu, keď si to zapneme, 4 funkcie. Určite ste boli na bankovaní. Tento prístroj má termomasážnu hlavicu, to znamená, môžeme urobiť bankovanie. Môžeme urobiť banku v pohybe, takzvanú guašu, vyháňanej choroby. To znamená, ako náhle ideme s bankou v pohybe, vieme to podkožné tkanivo spriechodniť, či už cirkuláciu krvi. Ak sú tam nejaké spazmy, vyťahneme to a človek okamžite po takejto masáži sa cíti úplne ľahší. Takže vlastne jedna úžasná masáž guaša. Môžeme si to rukavice, môžeme aj také nálepky, to znamená tam, kde si nedočiahneme, môžeme si pomôcť sami, dáme si na chrbát, dáme si na trapézy a takisto si môžeme pomôcť, pretože sedíme pred telkou a môžeme si pustiť práve frekvencie, ktoré nám idú na to bolavé miesto, ono to pôsobí a pracuje za nás. Takže je to prístroj, ktorý naozaj nám vie pomôcť v mnohých veciach. Ak potrebujeme spriechodniť, máme zablokované čreva, môžeme si tam dať len iba ohrev a môžeme si chodiť po tom bruchu. To teplo, ako sme počuli pri Ventúne, má zázračné účinky, pretože ako náhle my tým teplom zdvihneme tú teplotu tela, my naštartujeme vnútri procesy a už sa začínajú diať veci. Môžeme si tam v podstate takýmto spôsobom pomôcť, či už pri trávení, či už pri tých krčových žilách, či už pri svalových tonusoch, naozaj pri mnohých veciach. Takže
určite ten, kto vás sem pozval, tak má tieto informácie, pýtajte sa ho viacej, aby jednoducho vám dal informácie, pretože je to prístroj aj pre vás, nie len pre masérov. Sú to prístroje, ktoré sú určené pre domácnosť, aby sme si mohli sami sebe pomáhať. To znamená, ja som vyškolený, aby som mohol trénovať, aby som mohol školiť ľudí. Tých, ktorí si to kúpia pre domáce použitie, dostanete to a čo s tým ďalej. To znamená, prídete na kurz, naučím vás, ako používať, či už je tam laser na horné dýchacie cesty, alebo tieto rukavice. Kompletne, aby ste sa naučili používať sami pre seba, pre svojich blízkych. Takže opýtajte sa ďalej. Ideme ešte na ďalší produkt a to sú korekčné nožky do topánok. Korekčné nožky do topánok, keď si zoberieme, najdôležitejší je náš postoj. Ak nejak krivo stojíme, máme ploché nohy, máme vybočené palce alebo ostrohy na pätách, niečo nás bolí, niečo nás pomíňa, samozrejme už sa začneme kriviť, začnú trpeť kolena, začnú trpeť naše bedra, bedrové kĺby a už to ide po chrbtici až k krku a tým pádom máme úplne rozhasený celý organizmus. Ako náhle my použijeme tieto naše korekčné nožky do topánok, ďakujem. A môžeme urobiť jeden test na niekom, kto takéto vložky ešte nemá a má veľkosť 37-38. Prídite, urobíme... Kto nemá také vložky v topánkach a má 37-38, maximálne 39. Kto chce jedna experiment? Taký maličký experiment, nech sa páči, poďte. Nepáči, tam sa postavte, tie hovoria mne pomôcť. Tak, vás poprosím, rozpašte ruky. Trošku na bok. Áno, áno. A teraz uvidíme vlastne práve tú motoriku, tú silu, tú energiu, ktorú máme. Pani teraz nemá vložky, má svoje topánky. To znamená, akým spôsobom môžeme. Takže... Čo má robiť, ja to budem... Áno. Pani drží ruky od seba, Oxy, kedy sa postavila a snažila sa jej ruky tak dolu. Alebo jedno, obidve, alebo jedno. Snažte sa držať pevne a... Raz, dva, tri. Ešte raz. Raz, dva, tri. Nepapála. Takže tu vidíme jeden spôsob. Druhý spôsob, môžete dať ruku takto, spojiť prsty a snažte sa čo najviac držať prsty spolu. Raz, dva, tri. Počkaj. Dobre. A druhá vec, dajte si dozadu ruky takto, aby sme videli, akú máte stabilitu. To znamená, spojite si ruky. A netlačíte, len stojíte. Aj vás stojíte. Netlačíte, len stojíte. To je test stability, čiže hop. Tak. Že nemusíte sa zapierať, len stojíte. Dobre. A teraz, ak môžete, vyzujte sa a postavte sa na pár sekúnd alebo na nejakých pár minút na tieto vložky. Máme aj ľavú, aj pravú. Pani na nich bude stáť. A medzi tým vám poviem niečo o tých vložkách, kým teda vidíme, čo sa udeje práve s pani. Korekčné vložky do topánok. Už ten názov korekčné, čo znamená? Korigujú našu postavu. Snažia sa nám práve pomôcť v tom, aby tá postava bola rovná, aby jednoducho klemba bola správna. To znamená, ľudia, ktorí majú ploché nohy, majú padnutú klembu, práve to vyklenutie znamená, že práve vám bude začať korigovať postavu. Rozdiel oproti klasickým našim nôžkám, ktoré sú mekučké a máte pocit, že ste ako v papučkách, je ten, že táto klemba vám bude dlhodobo. Výrobca dáva až 50 rokov garanciu, že bude mať taký tvar a funkciu, akú udáva. Takže čo majú, aké zvláštnosti? Majú v sebe magnety. Magnety určite poznáte, alebo mnohí ste už aj boli na magnetoterapii. Magnety nám pomáhajú pri cirkulácii krvi. To znamená, ak máme opuchy nôh, či už z hľadiska krvi alebo z hľadiska lymfy, tieto vložky nám práve pomáhajú, aby jednoducho tieto opuchy neboli. To znamená, správna cirkulácia krvi a lymfy znamená, že jednoducho nemáme pocit studených nôh a jednoducho správne to všetko plynie a funguje. Ďalej majú anióny. Už spomínané anióny boli pri Ventune. Anióny sú záporne nabité jóny. Aké majú funkcie? Alebo na čo slúžia?
Snažia sa, aby sme dostali telo do zásaditého prostredia. V zásaditého prostredí zároveň sa stávajú, že vlastne sa nemnožia baktérie, ani vírusy, ani jednoducho plesné huby. Tým pádom sa stávajú protizápachové. Ak by sme ich mali v topánke kľudne celý deň na túre, v uzavretých topánkach, samozrejme je tam vlhko, teplo, štandardne by sa tam tvorili baktérie a budeme cítiť zápach. Máme tieto vložky, necítime nič, pretože chránia tú nohu práve pred týmto, takže vlastne tie aniony chránia. Zároveň majú určité výbežky, ktoré nám pôsobia na naše akupresúrne body na chodidle a tým pádom aktivujú naše vnútorné orgány. Takže keď poznáte, že niekto robí akupresúrnu masáž chodidiel, tak tým, že máte tieto vložky v topánke, ako keby ste bola permanentne práve na takejto masáži, pretože vlastne pomáhate svojim orgánom tým, že sa dostávajú do aktivity, nestagnujú a tým pádom sa lepšie a lepšie cítime. Takže toto sú 3 úžasné vlastnosti, ktoré naše vložky majú. Ľudia, ktorí tieto vložky používajú, náhodou majú vybočené palce, čože je stagnujúca energia práve v tom palci, neprúdi dobrá energia a tá šlacha vlastne nám stvrdne a vybočí sa, tak vlastne týmito vložkami vieme tomu pomôcť a úplne odstrániť. Takže napríklad môj syn mal plochú nohu, chceli mu urobiť operáciu. 2-krát ročne sme chodili do Bratislavy, aby nám dali tie správne vložky. A pýtal sa tej lekárky, prečo sú rovné, mäkké, ale rovné, však jemu nikdy nevytlačia tú kletbu. Že no preto to musíme vymeniť, aby sa mu to mohlo, ale hovorím, ale tým, že je to mäkké, tak nikdy sa to nedostane. No to je dlhodobý proces. V oktobri 24 som kúpil sebe, kúpil som aj jemu, má to dodnes, už 1,5 roka, žiadne výmeny vložky nemusíme robiť, stále máte isté. Tá investícia už sa nám vrátila vlastne kvázi druhýkrát a tá vložka mu funguje, športuje, chodí a nič ho nebolí, začína sa tak len normálne tvoriť. Bola u mňa na masáži 72-ročná pani a ja keď som si kupoval prvýkrát tie vložky v tom oktobri 24, tak ona videla len katalóg, ja som nemal vložky, nemal som nič. A ona hovorila, pán Richard, ja vám verím, pretože k vám chodím na masáž, ja si ich objednávam. To bola moja prvá objednávka v rámci aj jej vložiek. Prišli jej vložky a ja som ich zrazu nevidel. Po v podstate 3/4 roku mi zavolala, že chce ďalšie vložky pre svoje kamarátky. A keď som sa pýtal, ako napísala mi veľmi dlhú SMS-ku, tak mi hovorí, že prestalo ju všetko bolieť. Chodí, riluje v záhrade, chodí na prechádzky, bicykluje, 72-ročná pani s týmito vložkami, zrazu sa jej začali diať veci v tele. Takže ako fakt, ja osobne veľmi doporučujem, mám ich v topánke takisto. A ešte majú ďalšiu vlastnosť, práve v kavičke máte návod, kde sú farebné škály. To znamená, majú zároveň aj diagnostickú funkciu. V okamžiku, kedy sa tie vložky napríklad zafarbia na čierno, tak má ten daný človek problém s ladvinami. Ak by išli do červená so srdcom, u mňa sa farbia do zelena, mám problém s pečenou. To znamená, po pol roku používania dennodenne, ak máte nejaký problém, krásne vám to začne signalizovať, že aha, je tu nejaký problém. Majka nám ukazuje jej vložky. Takže vidíte, ono to naozaj funguje. Tak teraz urobíme... 2 minúty prešlo cca, že? Výborne, áno. Takže urobíme ten istý test. Pravú ruku vystrete do boku a teraz to isté snažte sa držať. No, to už som najedla trošičku. Vidíte, 2 minúty, čo spôsobili, to znamená oveľa väčšiu energiu musí pani Oksana dať na to, aby tú ruku dala dole. To isté s tým prstom. Toto nerozlepíš. Toto nerozlepíš. Keď chcete chodí vyskúšať, to sa nedá. Ty by mi potrebovala teraz tenác. Sa nebraníme. To isté. Ako sme prvýkrát. Tuto môžem aj vyskočiť, nechcem ruky vyprávať. Čiže tá korekcia toho chodidla, To znamená, tú silu. vidíte okamžite účinok tých magnetov, aniónov, čo sa v tom organizme udialo. Ďakujeme krásne. Cíte vlastne chlad, hej? Chlad. A chcela som sa spýtať, že keď je to z umelej hmoty, tak či sa nepotí noha na tom a či necítim ten chlad v topánke. Ja momentálne necítim, naozaj. Nikdy som necítil chlad. Povedzte, Necítime. aké máte pocity? Tie vložky práve, že prestanú, aby ste mali ten chlad v tých nohách. Ja som veľmi citlivá na ten chlad od nôh a aj preto si často dávam také textilné vložky do topánok,
myslíte, že trošku mi tá umelá hmota robí problém na tom stáť? Možno jedna vec je bosa, druhá vec je vlastne tu chladajú od spodu. Moje. Nie. Takže to boli naše korekčné ložky do topánok. A ešte mi prislúcha vám povedať niečo o okuliároch. To bol ďalší produkt, ktorý som si aj ja sám sebe zakúpil. Prosím, pekne mám ich tu. Sú to grafénové okuliare alebo grafénový rám a zase spomínané anióny, ktoré majú práve v tomto ráme. Sklíčko je bezdioptrické a zároveň ochranné. Čo nám ponúkajú tieto okuliare? Ponúkajú nám ochranu zhruba 30 cm okolo toho rámu. To znamená, ak niekto má problémy s dutinami alebo slzia oči, tak vlastne ten efekt suchých očí zrazu pominie, pretože vlastne tie anióny spôsobujú to, že vlastne vplývajú na to oko zvnútra a snažia sa ho chrániť. To znamená, či už je to nejaká infekcia alebo nejaký prievan, čo nám toto spôsobí, tak vlastne nám to práve pomáha, aby sme nemali ani suché oko, aby neslzilo. Ja keď som si ich kúpil, ja som 5 rokov dozadu absolvoval operáciu videl očí, 49 rokov som mal okuliare. Ja som nevedel, čo to znamená mať slnečné brýle. Vlastne ja som si zakúpil tieto okuliare a po operácii mi operovali vlastne tri funkcie, poslednú nemohli, to znamená, musím nosiť okuliare na čítanie. A stále som zostal svetloplachý. Už toto by mi spôsobovalo, že po chvíľke mi nezačnú slziť oči. Tieto okuliare prvýkrát som si dal na oči, išiel som autom, vychádzalo slnko, kopečky, oproti mne auto, katastrofa. A ja som zrazu zistil, že prešlo auto a ja som ho videl, ja som nemusel uhnúť, ja som nemusel slziť. A ja som pozeral takto do slnka a úplne bez problémov. Hovorím si, wow, čo to je? Odvtedy ich nosím stále so sebou, nosím ich v aute. Prší oproti mne auta, slnko svieti, alebo jednoducho je tma. Úplne cítim sa v pohode. Dokonca som prišiel za sesternicou do Banu, ktorá jednoducho stále žmúrila, keď robila blog, keď robila niekomu vyúčtovanie, keď pozerala do toho počítaču, pretože to práve svetlo z toho monitoru ju oslňovalo a stále musela žmúriť. Som jej dal okuliare a na 10 minút ich mala, sa jej pýtam, čo cíti. A ona hovorí, že nemá tlak v očiach, že má pohodové oko. Takže vlastne tie okuliare majú naozaj veľmi dobrý vplyv. A teraz vám ukážeme ďalší test, ktorý jednoducho, aby ste videli, aké sú tieto zázračné sklíčka, ktoré síce nemajú dioptrie, ale chránia nás proti slnku, to znamená UV žiareniu, ale zároveň proti modrému svetlu. Máme baterku, ktorá vlastne imituje práve toto modré svetlo, máme tam taký špeciálny pásik a keď sa svieti cez to sklíčko, či už mimo neho alebo cez neho, za pár sekúnd, nie minút, za pár sekúnd uvidíte, čo sa deje a to uvidíte tým pádom, ako toto sklíčko je chrániť. Vidíte to? Svoje okuliarky potom môžete doma pokontrolovať. Predávajú sa sklíčka niekedy aj po 500 € kus. Že ochrana na všetko, od počítača po neviem čo. A mnohí naši partneri kupujú tieto okuliare, pretože tieto naozaj chránia tú sliznicu oka od všetkých tých modrých svetiel a tak ďalej. A potom doma za pomoci tohto ešte kontrolujú svoje okuliare. Veľa razy sa čudujú, že aha, že ostane tam celý čierny pasík. Čiže konkrétna táto ochrana tam v mnohých iných okuliarách ani nie je. Znamená, keď si zoberete biele sklíčka, ja ich používam normálne v lete ako slnečné okuliare, regulérne. Takže okuliare, ktoré nám chránia oči. A tie anióny, keď som hovoril, že aké majú schopnosti, pretože vlastne sa snažia to prostredie dať do zásaditého, to znamená, ako náhle by sme prišli do nejakého kvázi kyslého prostredia, tak vlastne tie baktérie takisto ani tam sa nemnožia, netvoria. To znamená, práve som spomínal, ak máme náhodou chytené dutiny, budeme mať okuliare, tak máme aj tú tvár chránenú. Takže to bolo z mojej strany ohľadom týchto troch produktov, takže ešte raz moje meno je